Takže čus, moje meno je Okto a ja vás vítam v nového videa. Je tu so mnou Stuncrel a sme tu na kolobežkách, takže kúsok od školy, tam vidíte, tu je Stuncrel, som ja. A toto video je také kratšie, videli ste, dúfam, ospravedlnenie, takže toto bude za to ospravedlnenie. Takže prvý ide Stuncrel. Sorry za ten prestrih, len malo to byť tak nejako na mieru a že no nevadí, keď som sa vyhýbal, len blbol to, takže Stuncrel, ideš druhýkrát. Aba nie, stun. Idem ja. A pridávok k tomu. Teraz, Stun, teraz aj ty dáš ten prídavok. Aj prídavok je to. No tak to nedám. OK, Stun. Choď. Ja. Počkaj, Stun, čakaj. Ty to. Čakaj tuto niekde kúsok. Počkať. Ja som dal nohu mimo dosky a mne padla pod kolobežku pod dosku. No. To vám neradím. Nestun. Zaparkovať znova. Takto páčku odbrziť. Bohužiaľ nemám vodiča. Zaradiť páčku. Tak. Odbrzdíme. A si dáme plyník. Ují. Neúspel. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, koment a uvidíme sa v ďalšieho videa. Čaute. A ďalšie bude trochu dlhšie, len teraz. Už aj pomaly ideme, už sme tu hrozne dlho. Už nás to aj prestala baviť. Čaute.